Víš, Matúš, dneska vás vítam u nového videjka. V dnešnom videjku nám prišiel host Roman Taliga. Menom na YouTube Twitch TV. A druhý Karol. A tretia je najlepšia tanečnička Nikolka. A najlepší youtuber Miško. A dneska vás vítame u lepiacej paske. A ja budem natáčať a títo si tu budú lepiť na nohách. Takto. Takže takto a jedeme na to. Karol je už pripravený, môžeš ísť na mňa. Počkajte. A ideme stopovať aj. Počkajte. Ja budem stopovať. Na čo stopovať, ako myslíš? Že kto si to prvý dá? Vtedy si to nahrať, si to dá spravte, tak je to rýchlejšie. 3. Počkaj, ešte nestopujem. Ja stopujem. Ja. Tak tu máš môj mobil. Nie. A oni Takže pozrite sa, mám iPhone 5s a ideme. Môžete si všimnúť, stopky sú pripravené. 3, 2, 1. Jedeme a kto bude viac kričať? Kto ide prvý, ja? Ty. Ja. 3, Ide. 2, 1, štart. Miky odstrihne to. A Karolko Matúš to dal za koľko? Za 3 sekundy. A on vôbec nie. Karolko Matúš za 3 sekundy. Takže zatiaľ náš prvý víťaz zatiaľ. Teraz ide Miško Matúš. No. 3, 4. 1 stotina. No lenže ty si to mal už načrtnuté a strhol. A nemal si to ani takto priondené. Má sa načrtnuté. A nemal si to ani priondené. No takže... Tak ideme. Nové kolo. Alebo ideme si Dávam takto. to každému. Takto obviaž. Ide Nikola to dávať. Obviaž, ne? No tak. Takže a ide Nikolka, najlepšia tanečnička, ide obiezovať Miškovi nožičku. A to nie. To boli, ty si taká úplne mignutá trocha. To si Daj dal nožničky. Karol aj tak. Nožničky. iPhone 6. Nožničky, kde sú nožničky? To sú nožničky. Čo? Čo, Ježiš, také... Miškovi už to boli, vidíte, jak si tu už drží kolienko. Už... Tam to bude boleť, tam to bude boleť. Mňa stále štípu z toho prvého videa, pamätáte si z toho videa, stále ma štípu tie ruky. Stále, kamo. Takže už aj Karolko už má. Karolovi poriadne vypadnú chlpidela. A mne by najviac vypadli, pozrite sa na moje nožičky. Tak poď aj ty. Maj chlpaté jak Poď gorila. aj ty. Ja mám chlpaté nohy jak gorila. A mne by išli všetky chlpy dole. Poď aj ty. Ja nejdem, lebo mne by išli všetky chlpy dole a už to natáčame 3 minúty. Ty máš strašné. Šibe, koľko mi to chceš akože robiť? Máš to. Ja už idem prvý. No Karol, 4, Mačkni to. 3, 4. Ty si debil. Ešte. 1 minút, 1 sekunda. Bola tam. Hej. Teraz ide on. A idem... Nemaj to načrknuté. 3, 4. Ja som to zabudol. Ja som to zabudol čuknúť. Asi také 1,5. Takže som vyhral. Ďalší. No, keď tam chlpí. A ešte Nikolka ide, či ne? Ja nejdem. Takže... Pusti. Robi. Ale ja tu mám tu... Je to moja selfie, ty čes. Není len tvoj, počkaj, ja už končím video. Pozor, ja idem. A takže dnešné videjko, idem vyhodiť iba papieriky. Dnešné videjko zatiaľ bolo 10/10. I need to put that on, never do something, baby. I need to follow. Mami, ale. Woohoo! Karol, pozri. Z balkóna. Hej.